Dovoľte, aby som vám predstavila samotného tvorcu hier o život. Každý rok vyberieme 2 deti z každého kraja, aby bojovali na život a na smrť. Vašou úlohou bude spraviť z nich atrakciu, pán Snow. Nie víťazov. Vítajte v kapitole. Som váš tréner. Budem sa o vás starať. Vážne sa chceš o mňa postarať? Tak začni veriť, že fakt vyhrám. Vysielame naživo. 3, 2, 1. Bež. Ak mám riskovať všetko, povedz mi, je to skutočné. Vidíte, ako rýchlo sa stávame predátormi. Veľa šťastia s tým vaším vtáčatkom. My to vyhráme. Sľubujem. Hry o život, balada o hadoch a vtáčatkách. V sobotu o 20:40 na Jojke.